Takže čau ľudia, hráme tu hru War Simulator. Ten to už hral, ale ideme hrať. A tu nejaký sapek tu skáče. Úplne niečo nové. Hej, ako? Yup. A náš cieľ je dostať sa úplne dopredu. Útočte! Útočte! Musíme zabrániť trooperov proti milý trooper. Náš cieľ je kúpiť si tank. Ale nie, to nebude koniec videa, samozrejme. Náš prvý cieľ, tak som to myslel. Kamo, toto není. Toto je strašne ľahké mieriť. Čo je toto? Tam sú väžu, ideme zabiť sapkov. Idem hore. Doríti. Ale to proste... Ja som tu teraz ten pravý sapek, čo tu má strieľať. Enough money to purchase your first vehlis. Tomu ver? Nie. Duke Greer. Tak si ideme kúpiť náš prvý vajlak. Poď sápku, poďme zničiť. My sme nezastaviteľní. F, tank, poďme, musíme zničiť ten tank. Do ich bejsky. Nesmie nás nič zastaviť. Tam sú veľa ľudí, ale nám to nevadí. Ak skape naša loď, tak neskapeme my. Čo je našim cieľom vlastne? Dostať sa nakoniec, už sme sa dostali. Nechcem tu zomrieť. Ja mám doma deti, ja mám doma manželku, ja mám doma ženu. Biplane object. Čo sú biplane object? Budeme útočiť, dokým nezomreme. You've got enough money to travel. Ja nechcem ísť do travel. Next area. Ľudia, pripravte si servítky, lebo toto bude proste najsmutnejšia časť videa, kámo. Nie! Môj najlepší kámoš zomrel. To bolo proste strašne veľmi smutné. Volal sa Franklin. On the wrong side of the floor this morning? All right, that's it. Čo stalo našou loďou? Medec. Ľudia, musíme odísť. Dobre, kde je tu biplane object? Biplane object. Aha, to sú ako... Musíme zničiť tie lietadla. Ja, čo mi to dalo? Že mi to niečo dalo? Ale asi to bude tu v missions. Môže byť run over. O, to je money. Takže ideme prejsť 7. To ti stále míňa. Že to míňa iba raz za... To sa nedá hýbať. To je taký scam. Konečne. Yes, Franklin! Alright, that's it! Čo po mne strieľaš? Dobre, takže si upgrademe zbraň. A máme oveľa lepšiu. To je sniper. Je tam hore za tým typkom, aby už nerobil zlobu. Potrebujem viac peňazí. Teraz je asi čas, keď potrebujeme nového hero, ale to nemáme na to peniaze. Ideme do ďalšej éry. A to bude... World War II. A čo je toto? You have to river forces the previous era to know this era. Takže nemám dosť peňazí, ale... Budeme sa reborfnúť. Jak sa reborfnúť do ríši? Ľudia, napíšte, ako sa reborftuje, ak nechcete dostať baci. Viete čo? Reborfnem sa tak, že sa zabijem. Dobre, neviem ako sa reborfnú naozaj, sorry ľudia. Potrebujem nový armor. Reinforce armor. Už mám viac HP. Franklin. Musíme to chargenúť. Bol neautistický Franklin.
Dobrá, Franklin sa pohol. Nikto nebude ubližovať Franklinu. Mám lepšie brne. To čo je, co sa mnou stalo? A hádam ešte dostaneme do druhej svetovej bitky. A za bojovku uteká. Idem hodiť komandérovi. Á, chytaj, tu máš peknú pomaranč. Zomrem niekedy? Viete čo, idem vonka. Tam sú viac ľudí. Franklin má loď. Keď ja si s ním selfie. Bye bye, little rat. Skapem. Jack Evans. Dobre. A ideme do ďalšej. Aj. Som tu. Tak títo sú strašne silní. Dobre, ale to si už necháme pre ďalšie video. Takže dajte like, subscribe a dajte like, subscribe a zvonček, aby vám žiadne nové videá neprepásli. A pošlite to s mojim kamarátom, možno sa im toto video zapáči. A dovidenia.